Jeden obrovský, alebo dva menšie. Tento slnkom zaliatý pozemok sa flexibilne prispôsobí presne vašim potrebám pre váš nový domov. Máte tu jedinečnú možnosť výberu. K dispozícii je rozdelenie na dva rovnaké pozemky s výmerou 7,5 ára, alebo si ich viete odkúpiť v súčasnom stave s rozlohami 621 a 932 m2. V oboch prípadoch získavate krásny, udržiavaný pozemok s priamym prístupom z cesty, na ktorej budete mať aj spoluvlastnícky podiel. Obrovskou výhodou je absolútny pokoj a istota, že z jednej strany vám výhľad už nikdy nezakryje žiadna nová zástavba. Čo sa týka inžinierských sietí, je tu bezproblémová možnosť napojenia na elektrínu aj kanalizáciu. Prívod vody tu ideálne vyriešite vlastnou studňou, čo vám do budúcna výrazne zníži mesačné náklady na bývanie. Príďte si tento priestor navnímať naživo a vyberte si výmeru, ktorá vám vyhovuje najviac. Moje meno je Maroš Chauko a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.